Atwood. Rožánek. A Rožánek sa pridáva k tým hráčom, ktorí veľmi... Naposledy pri tej výhre Svitu s Komárnom 116-96. To bola vlastne druhá strelená stovka Svitu v tejto sezóne, teraz Rožánek. Rožánek. Opäť Rožánek so svojimi manévrami získava 2 body. Vzhľadom na to, že Ud má 4 fauly, Rožánek pri lopte. Už bude musieť vystreliť ďalekonosná trojka od Roberta. Rožáneka padá! Tak to je neuveriteľný záver. Viacerý 7-bodový na opačnej strane. 11 bodov Nikolič a Ivančanin, s 11, 16 Dieng. A doma... Opäť Rožánek. Dragovič proti nemu. Rožánek má tam vyššieho súpera, predsa len si našiel miesto, ako vystreliť cez tie vysokosti. Jackson. Velikov sa nevrátil a Rožánek triafa ďalšiu trojku. Teraz ešte našiel Rožánka. Sa uvoľnil teraz na ľavej strane. Strieľa za 3 body, ale Pažický dobre zaboloval doskok, ale Rožánek má rýchlostnú výhodu a strela zo strednej vzdialenosti napadá. Rožánek to skúsi z diaľky, Robo Rožánek opäť. Rožánek sa časov na tento útok míňa, ale výborne to teraz urobil Robert Rožánek. Krunoslav Krajinovič si zobral oddychový čas. Hostia síce chceli pritvrdiť v rámci defenzívy, nemali by spraviť faul. Rožánek 3 body. 60. Harabín potom vlastne už bol Kenny, tak mal tam viac priestoru pod košom. Rožánek si urobil dobrý priestor. Rožánek neskúsil trojku, Jackson, Rožánek. Jeho nájazd do koša, Rožánek technicky. Zápasov sezóny zatiaľ určite. Jackson. Rožánek na druhej strane. Pekne si na tej slabej strane vypýta loptu a ešte to stihol. Robo Rožánek, keď sa Rožánek. Aj on to skúsi za 3 body a je presný. Tretinu bodov. 5 sekúnd majú domáci na útok, už musí prísť Rožánková strela z veľkej diaľky, ale padá. Rožánek. Atwood. Opäť Rožánek, veľa času na trojku a Rožánek to dokonale využil. Typos SBL. Ťažko brániteľný a súperi si budú musieť dávať na tohto hráča dobrý pozor. Robert Rožánek. Nemal, vyberá si Atwooda, ešte Rožánek. Sweet s jeho clonou, Rožánek za 3 body a tá je presná. Obranou na Atwooda. Rožánek je voľný a v takýchto situáciách sa nezvykne mýliť a premieňa. 75. A vtedy to bolo len ich druhé víťazstvo v sezóne. Za 5 pridali aj tretie v handlovej. No a začínalo to vyzerať s nimi výrazne lepšie. Ale vtedy už nasledovali znovu len porážky. V súťaži, čo teraz Láštic. Spoza oblúka len pri krátky pokus. Opäť aktívny Atwood, má tam Harabina, ale vyberá si Rožánka. Tento posiela floatrom. Šikovne vzal loptu. Donovaný up. Teraz hrá Svit presne tak, ako si Krunoslav Krajinovič predstavuje a Rožánek využije trojku. Rožánek. Jeho ďalekonosná trojka! Rožánek bude chcieť zamotať trošku tú zónu Lučenca. Jackson. No práve na Rožánka, tento ešte posunie do rohu, Svit sa pohral so zónou Lučenca. Ťažko dostáva. Zo zápasu vypadol Jackson. Živiť pohyb na slabej strane. Rožánek úplne voľný v rohu, dáva trojku, druhú v zápase.
Tak Svito ustal ten... Jacksonové manévre, trojbodový pokus a ďalší, ktorý skončí. Harabina nebol presný. Atwood doskočil a môže ísť dopredu na Rožáneka. Ten na Harabina, krásny dunk! Hraničná situácia s prešlapom, ale hostia pokračujú v útoku. Teraz ale John Junior chyboval, Jackson ho prečítal, Rožánek a sú to 2 body z rýchleho breaku. Solnoky Olaj. No, prvé Ateny. 5 zápasov, 5 výhier, tam je to viac ako jasné. 10. Rožánek pod našou kamerou. Jeho pekná takzvaná no-look prihrávka na Turzu a spolupráca. Rožánek, krásny pohyb nohami. Práve on bol tým ťahuňom svojho tímu. Pred zápasom sa na domácej strane vyjadril Corey McKitton, ktorý je ideálne so zakončením. A samozrejme v tom bolo najlepšom prípade úspešným. Zakončenie spoza perimetra, ktoré padá. Strane Komárna najlepším strelcom Wiggins so 6 bodmi. Teraz zakončenie z krídelného priestoru. A 3 body, ktoré a zníženie na rozdiel 11 bodov. Požánekovo ďalekonosné zakončenie končí znovu v koši. Tak naozaj. Ďalšie strelecké zakončenie spoza perimetra od Rožáneka. Je tu Jackson, ktorý využíva svoju rýchlosť. Koľkokrát sa snažili hostia tú loptu dostať do koša, napokon sa im to nepodarilo a z celej tejto situácie najlepšie vzišli domáci a ďalšia trojka, tak toto je naozaj... Teraz sa ešte Pelikánom podarilo udržať loptu v hre Boone, ale Rožánek si dá blok. Rožánek to dostal nabité a Triafajon. prvýkrát v zápase evidujeme vedenie niektorého z celku dvojciferným. Jefferson nedáva trojku a tá sa odráža do domácich rúk. Ďalší z kľúčových momentov toho záveru Rožánek. Donáška. Nebol presný. Táto Svit to opäť skúša za 3 a opäť úspešne. Ale sa uskutoční 21. februára a zápasy uvidíte v priamých prenosoch na Joysport. Wiggins priskočil na pomoc. Wiggins snažil sa nájsť Baloga. V všetkých číslach hráčov, ktorí v tejto sezóne v drese Lučenca nastúpili. Strela, ktorá končí. Rožánek je tiež nepríjemný strelec, ale išiel do vniku. Mal to ťažké cez Obrovského favorita zápasu, tak presne tie absencie sa ukazujú. No a teraz Robert Rožánek. A podkôž na Johna, ktorý dokázal zakončiť, ale spečiatkoval len Obruč, tak už rišli Rožánek. Rožánek sa teraz dokázal zbaviť hala. Krunoslav Krajinovič vracia na hraciu plochu. Mužov, ktorí majú na konte 18 a 10 bodov. Rožánek absolútne sa mal všetok luxus sveta, všetok čas sveta. Tak prečo by ho nemal využiť? Výborne čítal hru. Spravil to perfektne. A následne, ale... Domáci to chcú rozhýbať, ale Handlová je zatiaľ všade. Rožánek za 3. Heinz na Rožánka, Robo Rožánek triaca. Domácich hráčov teraz na palubovke. Robert Rožánek a jeho parádny individuál. Nebol presný. Atwood si ale našiel odrazenú loptu, poslal ju na Rožánka. Ten mal dostatok priestoru a času. Ale my sa venujeme tomu, čo sa odohráva priamo na palubovke. Rožánková strela z ľavej strany a padla. Rožánek. Veľmi ťažká trojka, sami ste videli, on tam bol tak nejak... McGill sa snažil vyrovnať, lebo má na svojom konte 13, ale bol neúspešný a protiútok Svitu
Nakoniec dobrý návrat hráčov Levíc, ale zle si rozobrali hráčov Rožánek úplne voľný. Zatiaľ je to naozaj z ich strany nemastný, neslaný výkon. Opäť je tu Rožánek pri lopte a ponúka loptu Harabinovi. Dočíta. To teraz Rožánek. Dobre sa obtočil. Tento hra s so Sullivanom. Rožánek. Rožánek patrí medzi tie svetlé momenty. Si loptu práve s Montgomerym. Za všetkého posledný košický útok, ale opäť veľmi nepresná prihrávka. Rožánek sa snaží hľadať na opačnej strane Baileyho. To sa mu aj podarí. Wolfa a Johna vlastne neschádzajú z palubovky na to, aby si odýchli. Uvidíme, či budú mať energiu a sily na to, aby zvládli koncovku zápasu. Môže to byť ešte poriadne napínavé. Jackson. Rožánek. Má to na ruke, úspešná Ale dvojka. už je známy tým, že nemožno mu dať toľko priestoru a ak bude voľný, tak to určite vystrelí. Ale krásna. James. Krátka trojka. Jap. So svojím prvým zápisom do štatistík. S prvým doskokom a Robert Rožánek to pekne doniesol. Jackson pohrdol voľnou trojkou. Harabin štartuje Rožánka, ten má proti sebe Láštica. Rožánek opäť sa presadí v tomto súboji. Rožánek sa opäť ujíma lopty a opäť premieňa trojku. Husan, zastavený Atwoodom, následne získaná lopta od Rožánka. Jackson, Rožánek. Na konte Gaffneyho aj tímovej štatistiky Robert Rožánek. Tak, po krátkom prerušení pokračujeme ďalej. V druhom polčase Robert Rožánek. Robí z diaľky. Heinz, Rožánek. Pod košom Matušek, tam sa to... Rožánek. V tejto sezóne Robo Rožánek bodovo najproduktívnejší Slovák v lige. Teraz šikovnou prihrávkou našiel Atwooda. Lopte práve. Ale v tomto prípade to tak vydarené nebolo. Rožánekovi to opäť padá spoza perimetra. Prvýkrát na ihrisko Harabín, ktorý už hral dnes 3 minúty, takže pravdepodobne sa bude zápas už len dohrávať, aj keď Rožánek je ešte... Ktorí patria k tým oporám z pozície Slovákov. Teraz pekná trojka. Najvyťaženejším hráčom stretnutia je zatiaľ na domácej strane s jednotkou Aaron Gray, ktorý už odohral viac ako pol hodinu. Opäť musíme len a len chváliť trojkové pokusy a úspešnosť hostí, teraz Rožánek. Rožánek za 3, presný. A opäť výborná práca domáceho celku. Rožánek teraz trojkovou streľbou. V podstate zo všetkých tých dôležitých hráčov na jednej aj druhej strane už iba Jackson neprepol na nejaký vyšší level. Rožánek počkal si na pohyb TJ Atwooda, opäť Rožánek, ešte zvolil prihrávku. Opäť Rožánek. A jeho penetrácia skok môže byť po aktuálnom domácom útoku už minulosťou. Rožánek sa to snaží vymazať dvojkou a aj zdá sa, že z trojkárov jediný dnes, kto si zobral strelecké ruky na zápas, je Mrvíš, ale Robert Rožánek... Hričo teraz strieľal, ale neúspel. Rožánek ide do koša a ešte bol faul. Sme nevideli. Ale bol to teda nedovolený zákrok jedného z hostujúcich hráčov. Pádom lopta pre Rožáneka. Sullivan to teraz zvládol 2 body, ktoré získava, no a toto je z kľúčových bodov. Alebo momentov celého zápasu. V momente, kedy už si hostia nemôžu dovoliť chyby, tak... Zvíťaziť v dôležitom dueli. A toto je taká predohra.
kde sa potrebujú. Good komplikované na Rožánka, ten ale zabojoval, stále Robert Rožánek. Skúsil to od spodu a dáva Kôž Dolovala výhru. Musel by to byť absolútny v úvodzovkách vypínač pre domáci manšaft, ale Rožánek začína dobre. do svojich rúk. Krížna prihrávka na Roberta Rožáneka. Jackson. To vyzeralo, že mal dostatok priestoru na to, aby išiel hore aj za 3. Rožánková pekná asistencia navíc. Šťastie pre Iskru. Svit zachytil Turza. Rožánek, krátka dvojka je opravdu. Spoza perimetra nie je poprvýkrát v zápase úspešný Betojevič. Uvidíme, či si ten náskok udržia. Torsi mu vypadla trojka. Rožánek teraz to nahadzuje a je to za 2 body. Trafené. Rožánek pod... Keď už tak skôr z krídla. 2 minúty do konca. Tretej štvrtiny Rožánek. Tento vyskúša, trafí. Rožánka zatiaľ... 10 sekúnd na zakončenie. Výborné. Potrebné premeniť aj v hre. Čo sa teraz pri súbojoch pod košom Svitu nedarí, za to na opačnej strane. Svit teraz kráľoval pod košom a Rožánek môže za perimetrom. Pekný úz. Rožánek poprvý raz sa dostane k svojej strele za 3 body. Dominantný. No a Košice znížili na rozdiel jedného koša. Čo vymyslí Rožánek, Turza nedal zatiaľ ani jednu trojku, ale už sa to mení. V rukách Getwooda. A Rožánek sa pustil Si išiel oddychnúť a práve Gergej Balog teraz skákal, aby zakončil. Bol pod tlakom, nevyšlo mu to podľa želania. Takto situácia, Rožánkovi trojkový pokus! No a tam prichádza. Jackson sa dostal cez Harrisa a našiel voľného Rožáneka. A Robert Rožánek si to za 3 body a opláca rovnakou kartou.